Ahojte, dneska by som vám rada nahrala video o emóciách a chcem povedať, aké sú emócie fajn a je dobré ich vyjadrovať, je dobré ich precítiť, aby sme ich nemuseli potláčať a aby sme mohli žiť taký spokojnejší život. Pretože keď potlačame svoje emócie, tak môže sa to prejavovať na fyzickom alebo psychickom zdraví, napríklad v podobe rôznych chorôb alebo v podobe rôznych depresí, úzkostí. To všetko sú potlačené emócie. No a chcela by som povedať tak, že my žijeme v dobe potlačania, to môžeme vidieť aj sami, že proste bojíme sa vyjadrovať naše skutočné emócie a naše skutočné potreby a to, čo naozaj cítime. Je to veľmi dlhá téma, ja by som chcela iba povedať, čo ja som sa naučila, čo mne pomohlo cítiť sa lepšie. Takže začnem s toxickou pozitivitou, to bude ako prvé, pretože musím povedať, že ja som bola čistý príklad toxickej pozitivity, pretože keď človeku sa možno niečo deje v jeho živote, tak možno začne viacej čítať, začne sa zaujímať o nejaké veci a ja som to zobrala tak, že človek musí byť iba pozitívny. A všetky tie emócie ostatné, ktoré cítim, sú zlé, ale musím povedať, že je to presne naopak, pretože všetky emócie nám na niečo slúžia a tie emócie sú tu pre nás a tie emócie sú kompas ako keby našej duše alebo našeho tela a je to ako keby nástroj komunikácie s nami, keď nechceme počúvať. Napríklad ešte k tej toxickej pozitivity poviem to, že tá toxická pozitivita je na druhej strane spôsob, ako sa vyhnúť nepríjemným emóciám. V podstate, čo som robila ja, že ako keby som sa oddelila od tej reality, keď som nechcela tomu čeliť. A ešte som aj tým druhým ľuďom spôsobovala to, keď oni mi hovorili o niečom, o ich živote a niečo nepríjemné, tak mne to bolo nepríjemné, čiže ja som urobila to, že som tomu človeku povedala, že ale však to prejde, to nič nie je a tak ďalej, len ja som vlastne nechcela ísť do toho môjho diskomfortu a nechcela som ako keby nacítiť toho človeka. Vlastne ani som nemala tú schopnosť, pretože sama som bola úplne oddelená od seba. Takže toxická pozitivita je to, že budem hovoriť, že všetko je fajn a tak ďalej, ale odpájam sa iba od reality, lebo nechcem čeliť skutočnému životu. Pozitivita je fajn, ale aj ten pokoj je fajn, ale je to ako keby výsledok toho potom, ako žijete, tak pozitívne viete myslieť na základe vašich skúseností a viete, že všetko je v poriadku a všetko sa deje pre vyšší účel. Ale keď sa ako keby oddelím od toho nepríjemnej skúsenosti, tak je to iba nejaké oddelovanie, nejaká disociácia. Hej? Takže toto je prvé, čo spomeniem, a potom takú druhú emóciu, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá pre nás a nemali by sme ju potláčať kvôli nám, pretože sa nám snaží niečo ukazovať, a to je hnev. Hnev je veľmi silná energia, ktorú vlastne cítite vo svojom tele, napríklad keď sú porušované vaše hranice. A ten hnev, pardon, mi to tu svieti, a ten hnev je tu pre nás, aby my sme to cez telo, my dostávame v ten moment silu. Silu niečo zmeniť, silu nastaviť si hranice, keď nám ich niekto prekračuje. A je to pre nás dôležité, ale my keď napríklad, je to ináč, aby som nezabudla, je to emócia, ktorá je veľmi umalo potlačené, napríklad dobré dievčatá, dobrí chlapci alebo ľudia, ktorí sú people pleaser a chcú každému vyhovieť, ale potlačajú svoje potreby, potlačajú svoj život a dávajú do popredia potreby druhých, potreby svojej rodiny, potreby svojho partnera, priateľov a tak ďalej, pretože sa boja povedať nie, tak tí majú napríklad nahromadený obrovský hnev. Takže tak. Čo s tým hnevom, keď nás prepadne? Takže ja som napríklad, musím povedať, že s hnevom mala strašne veľké problémy. Ja som nenávidela ľudí, ktorí sa hnevali, ktorí dokázali prejaviť ten svoj hnev. Ja som mala z toho absolútnu hrôzu, keď sa niekto hneval. A to bolo práve preto, že ja som ten hnev nevedela vyjadriť zdravo.
až tak choro, že ja som ho stále potlačala, keď napríklad boli nerešpektované moje hranice, alebo napríklad keď som ako keby tie svoje potreby prehliadala a nemala som ich naplnené, tak až potom som vykypela a potom zo mňa sa stala, ja neviem, sopka. A potom som povedala veci, aj ktoré som tak nemyslela, len som chcela niekomu ublížiť. Takže preto viem, že... A musela som akože dlho sa to učiť, aby som ten môj hnev, keď ho cítim, vedela prejaviť, ale nie v tom zmysle ako keby hnevu, ale že v ten moment dostanem tú silu a môžem si nastaviť tie hranice. A ďalšia vec je, že ešte som zistila, že kedy mám hnev, nielen vtedy, keď mi niekto porušuje tie hranice, ale mám hnev vtedy, keď sa niečo nedieje podľa mňa, ako ja chcem. A tomu som si uvedomila, že nie všetko musí byť tak, ako ja si predstavujem a tí ľudia majú slobodnú voľbu. Čiže vlastne to je práca potom ako keby na mne, že si poviem, že aha, že tu je len to moje ego, že ja chcem, aby tie veci vyzerali tak, ako ja si ich predstavujem, ale to tak nemusí byť. Takže tak. A ešte, čo sa týka vyjadrovania toho hnevu, ono je to veľmi ťažké. Musím povedať za seba, že ja som ho stále len prehltávala, potlačovala a bolo veľmi ťažké ho ako keby v ten daný moment vyjadrovať, kedy ho cítim. A stále sa to snažím učiť, ale musím povedať, že je to oveľa lepšie, keď to urobíme v ten daný moment, keď nám príde tá emócia, lebo emócia trvá chvíľočku. Ale keď ju potlačíme, tak už aj to Sigmund Freud povedal, že tá emócia nezmizne, ona je tu, ale keď ju my prehltneme, tak ona je tam a potom ona vyjde, ale v oveľa horšom svetle. Takže treba si ako keby na to dávať pozor, alebo treba si zvedomiť to, že tie emócie sú nejaká energia, oni nezmiznú. A tie emócie sú tu pre nás, aby sme s nimi pracovali, aby sme zistili ich posolstvo, čo nám presne ukazujú ten daný moment. A sú to aj preto, aby sme mohli žiť šťastnejší a spokojnejší život, pretože ono sa toto všetko deje pre nás. Takže tak, a ešte k tomu hnevu, keď uvidíte niekoho hnevať sám, tak keď budeme mať aj úctu k tomu hnevu tých druhých, tak nepopierajme im tú realitu, že toto sa nedieje a tak ďalej. Toto bolo také moje, že ja som veľmi často popierala tú realitu tým druhým ľuďom, lebo ja som nevedela ešte súcitiť s tým druhým človekom v tých emóciách. A teraz, keď uvidíte hnev toho druhého, tak skúste dať tomu súcit, že on si to prežíva, že nie je to pre neho príjemné. A možno vám to aj ukazuje to, že čo vy ešte nemáte spracované. A tí ľudia vás možno učia aj tomu, aby ste ten svoj hnev alebo hoci ako tú inú emóciu prejavili, ale samozrejme nie tak, že budeme zjapať na druhých, hej, ale môžeme si nastaviť tie hranice a keď už budeme vedomejší v týchto prejavovaniach emócií, tak to prejavovanie bude vyzerať aj ináč, bude možno vyzerať trošku viacej v kľude a nebude to potom vyzerať tak, ako nejaká tá sopka. Takže tak. Takže s týmto by som sa rada s vami podelila a potom v ďalších videách si môžeme povedať aj iné emócie. Želám vám pekný deň.